Ako hodnotíte dnešný deň? Hodnotím ho veľmi pozitívne, lebo uznávam, keď vidím pokrok a nejaký rast a zlepšenie v čomkoľvek. Aj v tejto súťaži veľvyslanec mladých došlo k zlepšeniu napríklad v tom, že všetci prezentovali v cudzom jazyku. A to každý z nás, kto prezentoval v cudzom jazyku, vie, že je to niečo nad rámec komfortu a najmä u mladých ľudí. Takže tu ich znalosť bola úžasná. Ale stále sa je v čom zlepšovať a preto sme aj dali hlavnému víťazovi cenu jazykový pobyt z EF do Oxfordu, aby bol perfektný v tej angličtine, nielen dobrý, ale perfektný. A ono dneska v tom pracovnom živote uspejú tí, ktorí sú perfektní. Takže držím palce všetkým účastníkom. Ako hodnotíte hlavné myšlienky projektov u študentov? Čo sa týka myšlienky projektov, tak aj my ako porota sme sa snažili vybrať taký projekt, ktorý má relevanciu uskutočnenia sa, nie len nejaké vizionárske projekty, ktoré sa odložia do šuflíka. A preto sme vybrali aj víťaza, ktorý predložil projekt cyklotrás, ktoré si myslím, že sú reálne a majú vplyv na pohyb, na šport, na aktivity a najmä pre mladých ľudí je to vzorový projekt, aby nesedeli doma pri počítačoch, ale aby mali aj ten čas ísť do prírody, tak preto sme vybrali tento projekt.